Dobre priatelia, máme tu teda nový HyperX Quadcast 2 mikrofón. Tento mikrofón som už videl u veľa ľudí a strašne s tým boli spokojní. Dneska si tu priatelia ukážeme unboxing tohto HyperXu, to už je tretí diel z unboxingov, ktoré točím do svojho setupu. A dneska to je nový mikrofón. Čiže my si ho môžeme otvoriť. Tu na začiatku ešte som chcel ukázať, či ho môžete používať na počítači, Macu aj na PS-kách. Ešte, že nie na Xboxoch, tam máte Xboxári. Rozbalíme tento Satisfying. A ideme teda na to, takže možno takto asi z vrchu. We're all gamers. A pravdepodobne takto nejak, nie? Aha, nie, takto z vrchu. Dobre, tak toto teda otvoríme. A nice. Máme tu hneď ako prvé. Congratulations on joining the HyperX family. Nice. Máme tu potom nejakú klasika Bibliu, ja tomu hovorím. Tiež ďalšia Biblia. Nás ale zaujíma to, čo je vnútri. Pripravte sa. Ideme na to. Škoda, ako si myslím, že to tam bude. V krabici už nie je nič. OK, ale už môžeme vidieť nejaké rysy. A ideme to teda otvoriť. Tak poďme na to. 3, 2, 1, teraz. Wow. OK, mám tu takto krásnu zavolenú krabicu. Ja vlastne toto vyťahnem celé. To je teda hlavný ten mikrofón. Ja si ho tu položím. A ešte by tu musí byť aj k tomu káble. Kde ich máme? To je čo je za divne uspredaná krabica, ty voko. Tuto predpokladám, áno, tuto máme káble. Super, normálne hide and seek tu máme. Dobre, už tam nič nepočujem, myslím, že už tam nič nebude. No, tu nemáme až tak čo toho unboxingovať, máme tu len kábel a tento mikrofón. Toto rameno asi ja používať nebudem, pretože, ak neviete, tak ja mám tento moje vlastne, ktoré mi vyhovujú lepšie, ako by som to mohol takto mať položené. Pretože aj takové klávesnicu takto dokrýva, čiže by to nebolo praktické. A je to celkom nízko, ako vidím. My si poďme teda rozbaliť jednotlivý časti tejto fólie. Začína to pekne tu. Nevyzerá to moc dobré. Pri tom rozbalovaní myslím. Super. Nice, nice, nice. Toto máme. Tento spodok. Super. Máme rozbalený celý mikrofón od fólie. Takto teda vypadá ešte nezapnutý. On je vlastne primárne červená farba, čo už mi trochu prekáža, ale tak nevadí. Vidím tam, že vlastne to červené, čo vlastne je za týmito kovovými presvitnými medzierami, tak to je vlastne podfilter, ktorý už je vlastnoručne vnútri toho mikrofónu. Tu máme mute button. No toto je vlastne absolútne je pre mňa nepodstatné. Ja si toto idem odšrobovať a idem si to zavesiť na svoje miesto a spravíme si sound test. OK, mikrofón som si dal už na tento husí krk. Celkom je stabilný, nie je ani ťažký, čiže nie je moc námahový. Ešte som si všimol túto zo spodu malú fóliu, kde vlastne, ja to musím teraz otočiť. Kabel musím zapojiť, počkaj, toto jak funguje. Máme to už zapojené. Vpredu mám vlastne tento knoflík, ktorým si to môžem customizovať. Výšku a čiže rozbalíme kábel.
OK. Super. Mikrofón, ako som hneď zapojil, tak ste si mohli... Statív. Tak ste si mohli všimnúť, že sa mi hneď zasvietil. Vyzerá to celkom pekne, nie je to až škaredo. Vidím, že na tom foťaku to nevyzerá až tak dobre ako v realite. To si musíte už hovoriť sami. Zo spodu, keď sa pozrieme na to, tak je tuto vidno pekne farebné tie gombíky, ako pridávam, ako oddelujem. To je tiež super, to je vlastne gain gombík. Do spodu to mám zapnuté a takto mutujem. Aha, takže keď to nesvieti, tak som mutnutý, keď to zasvietí. OK, a je to celkom veľmi pohodlne. On to vlastne nie je dotykové, keď sa toho nedotknem, tak aj takto reaguje. Dobre, nevadí. Ja si to teraz zapnem, nech to svieti a poďme sa pozrieť do softvéru na soundtest. Takže priatelia, máme tu soundtest mikrofónu HyperX Quadcast 9 s efektom Noise Suppression v OBS-ku. Tento mikrofón, ako môžete počuť, je myslím, že celkom fajn. Som spokojný a taktiež si myslím, že Kentucky značka, ktorú mám na stene, tak začína číslami 735, pokračuje písmenami D a K. No a to je všetko. Čiže ak ma chcete podporiť, tak nezabudnite zanechať like a odber, keď tak na sociálnych sieťach, veľmi si to vážim a vidíme sa zajtra u ďalšieho videa. Čauko.